vašimi ratolestiami, niektorí s plačou, niektorí prvý deň veselo, hej, je to zvolenie. A nastal čas rozlučky. No, ja verím, že ste po celý ten čas, po celé tie roky boli s našimi službami spokojní. Hlavne verím, že deti si pani učiteľky obľúbili, že chodili radi do materskej školy, lebo to je podľa mňa najdôležitejšie. A prajem vám, aby ste pri vstupe do základnej školy mali čo najmenej problémov, aby si deti našli učiteľky, kvôli ktorým budú s radosťou navštevovať základnú školu, aby ste čo najmenej peripetí a problémov museli znášať. Takže ja chcem poďakovať vám za spoluprácu, za to, že ste sa naozaj mnohí angažovali pri našich podujatiach, akciách, že ste nám pomáhali s radosťou, pretože všetko, čo robíme vlastne pre vaše deti. Ďalej chcem veľmi pekne poďakovať všetkým učiteľkám, ktorými vaše deti prešli, vlastne, lebo nie sú to len tieto pani učiteľky dve, ktoré sú teraz v závere tu nám. A verím, že naozaj odovzdali deťom všetko potrebné na to, aby naozaj ten vstup do základnej školy bol mierny, bezproblémový, aby ste nepociťovali žiadne nedostatky vlastne. Takže teraz si detičky pripravili pre vás krátky program, ktorým sa chcú vlastne rozlúčiť s nami, s vami, teda my s vami. No a potom vás poprosím, hneď keď odovzdáme osvedčenia deťom, máme pokračovanie juniale sú dole na školskom dvore, takže neodchádzajte v žiadnom prípade, presunte sa dole. Tam vás poprosím, zoberte od detí všetky tie dokumenty, ktoré budú mať u seba dôležité a aby mohli znova vystúpiť s programom aj s ostatnými deťmi. Hej. Potom už ďalej poviem dole, čo sa bude diať. Takže ja vám prajem príjemný zážitok. Ďakujeme. Zvláštna správa. Na známu sa všetkým dáva, mimoriadna zvláštna správa. Tak ako vždy v tomto čase, školský rok sa končí zase. Čakajú na staré mamy, jazera a pri nich stany. 2 mesiace v prírode, na horách i pri vode. Otecko, mamička, viem, že sa usmievaš, keď nás tu vidíš, tak stále.
roky pôjdem do školy. Trochu mi je smutno, trochu vesela, trochu mi je smela, trochu nesmela. Na 3 ročky škôlka milá, rada si nás pritúlila. Navštívime naposledy záhradu a všetky triedy. Učíme sa hračky známe, už odtiaľto odchádzame, lebo veľká škola čaká na každého predškoláka.
tento krásny program páčil. Vidíte, že vaše deti sú šikovné, sú ako špongie, všetko nastali u nás, dúfam, že to zúročia v živote. A keďže boli naozaj šikovné a odchádzajú od nás, tak aby mali u seba aj taký vzácny jeden dokument o ukončení predprimárneho vzdelávania, ak by som mala byť už odborky sa vyjadrovať, takže ja teraz každého prečítam postupne, príde ku mne a ja mu odovzdám tento dokument, toto osvedčenie. Takže Natália Trubačová, tá tu nie je. Danko Kováč, no nech sa páči, poď sem. Gratulujem ti, nech sa páči. Vikinka Žampáková, gratulujem. Miška Imričková, Jakub Prokop, gratulujem ti. Pozor, vzadu máš aj fotku, nestráť. Na pamiatku. Enka Ardemír. Blahoželám ti. Lea Valstíková. Blahoželám. Mirko Nový Sedlák. Blahoželám. Začí sa. Martin Šofránek. Blahoželám. Samko Kadžoš. Blahoželám. Dominik Furman. Blahoželám. Jakub Zurek. Blahoželám. Jak sa veľmi stisknal. Janka Ondrová. Jak veľký. Peťa Štefáková. Blahoželám. Danko Galer. Blahoželám. Sofia Ambruš. Blahoželám. Janka Štábová. Slavka Gaříková. Blahoželám. Nech sa páči. Emka Longaverová. Blahoželám. Martin Tormáši. Tam ťa ani nevidno za tými koučerami. Elza Bajerovská. Blahoželám. Dominik Brnán. Dominika Taraseková. Dočkala si sa aj ty, poď tvoja. Blahoželám. Nech sa páči. Takže ešte raz držíme vám palce, aj deťom, aj vám samozrejme. Nebudete to mať možno ľahké, ako to bolo tu. No a poprosím vás, presunite sa dole na školský dvor, tam budeme pokračovať.